Potrebujete byť mobilný? Mať prístup k svojim dokumentom? No nechce sa vám všade vlačiť svoj notebook? Alebo sa chcete len tak zahrať, pozrieť video a príjemne stráviť čas, nech ste kdekoľvek? Tento rozmer mi malý, no funkciami obrovský pomocník vám isto pomôže. Prvé, čím vás upúta, je určite displej. Je to zároveň aj pracovná plocha, pretože ovládanie je dotykové. Jeho veľkosť je 10 palcov a bohato stačí ako na pracovné úlohy, tak aj na hranie hier. Vychutnajte si jeho ostrý a pekný obraz aj pri sledovaní filmov. Navyše, plocha sa otáča v závislosti od otočenia tabletu. Aby ste si tento tablet čo najviac užili, musíte ho pripojiť k internetu. Pomocou Wi-Fi to však ľahko zvládnete. Následne môžete vďaka prístupu k službe YouTube pozerať svoje obľúbené videá na internete. Vďaka navigácii a mapám sa nestratíte. Presne si pozriete svoju polohu. Isto oceníte aj priamy prístup k Gmailu. Poteší vás aj prehrávač hudby. Umožní vám vytvárať si playlisty z obľúbených pesničiek. Prehrávač videa a filmov si poradí s mnohými formátmi aj vo vysokom rozlíšení. Problémom nie je ani formát MKV. Pri prehrávaní hudby a filmov určite oceníte aj možnosť ovládať intenzitu zvuku ovládačmi na bočnej hrane tabletu. Takisto prezeranie si fotiek a obrázkov je jednoduché. Stačí iba dotyk prstu. Surfovať po internete je doslova zážitkom. Stránky si takto jednoducho zväčšite. Tablet je možné využiť aj na vytváranie fotografií alebo natáčanie videa. Kamera umiestnená v rohu na prednej strane vám umožní aj telefonáty prostredníctvom internetových aplikácií. No nie len na hry a zábavu je tento tablet určený. Poradí si aj s bežnými kancelárskymi súbormi typu Word, Excel a PowerPoint. Operačný systém Android a prístup do Google Play obchodu vám umožní rozšíriť si funkcie tohto tabletu. Doslova tak získate multifunkčného pomocníka. Pamäť zariadenia je 8 GB. Umožňuje uložiť kopec hodín hudby a videa. Odporúčame však dokúpiť microSD kartu, ktorá túto kapacitu ešte zväčší. Pre ochranu tabletu pred poškodením nezabudnite na púzdro. A keďže displej je dotykový, isto vám príde vhod aj čistiaca sada z nášho sortimentu. Veľa zábavy s týmto tabletom praje OK!